Takže dámy a páni, ja vás zdravím pri novom videu. V dnešnom videu tu máme opäť odpal všetkých týchto petárd v tejto krásnej bažurine. Dámy a páni, minulé video ste úplne zničili lajkami, bolo tam extrémne lajkov, takže natáčam vám ďalšie video s pyrotechnikou. Dámy a páni, ak chcete ďalšie odpalovacie video, napríklad fake Airpodov, tak poďme na toto video dať 15 lajkov, ja si myslím, že sme z toho schopní. Dajte ľudia odber, lebo veľa ľudí pozerá bez odberu. Ak už máte odber, tak dajte like a zdieľajte so svojimi kamarátmi, aby sa to dostalo k veľa ľuďom. No a my už môžeme ísť pomaly na to. Takže dámy a páni, začíname pirátikom. Kolega môže zapalovať. Jak ho čakáme. Takže dámy a páni, druhý pokus. Pirátik. Dobre, som ich viacej zobral. A tento už buchne. OK, a to je taká voda práve, že taká fajná, taká, no mňam proste. Takže dámy a páni, ďalšia petarda, Dum Bum zelené svetlo, 0,2 gramu. OK, toto už bola aj silnejšia rana a aj to viacej vyletelo, tá voda. Takže ako ďalšia petarda, Widowmaker alebo JC05 alebo ako to je, 0,35 gramu, môžeme ísť na to. Debil, už to háč. Hopa. A krásne nám to spravila tam takú bublinu, alebo čo to je. Nádhera. Toto bola dobrá petarda, poďme si dať ešte raz. Takže znovu Widowmaker. Nice, krása. Dobre, ako ďalšiu petardu si dáme Bomb 0,49 gramu zlože, čo už je fajná pecka, takže môžeme ísť na to. To je fakt taká voda, že sa snažím, aby ma to neocákalo, lebo keď ma toto ocáka, tak to budem celý smrdieť. Dobre, dámy a páni, teraz sme sa rozhodli dať bombu, ale dáme ho do tých mriežok. No, takže môžeme ísť na to. Takže petarda bomb nám horí a odpalovač mysol. Hej. Ale akože zvuk to malo fajný. Poďme to skúsiť ešte raz. Dámy a páni, máme tu ešte tu máme petardu. Nemáme tu Viper. Máme tu Viper, aha tu. Tak poďme skúsiť ten Viper do tých mriežok. Pokus číslo 2, no, tak bohužiaľ. OK, takže tentokrát to vyšlo. A asi zhaslo. Máme tu ešte 2x4, tak jednu si môžeme hodiť do vody a druhú do tých mriežok skúsime ešte raz. Takže poďme rovno na to. Takže C4 1,9 gramu zlože. OK. To bolo už mega pekné, akože. To sa mi mega páčilo. Toto bolo super. Hej. Dobre, dámy a páni, takže si dáme ešte jednu C4 do tých mreží a môžeme ísť rovno na to. Dámy a páni, zatiaľ dajte odber a zdieľajte so svojimi kamarátmi, aby sa to dostalo čím k najviac ľuďom. Ojojoj. Ojoj, toto už bola aj celkom fajná tlakovka. A normálne typek nám otečie voda. Lebo typek to tam uvoľnil. No tak to musíme rýchlo odpáliť ešte tieto petardy ostatné, čo tu máme. No a teraz ideme už na väčší kaliber a to je Powerful Bulldog. Čo je petarda fajná, hej. Neklame si, je to dobrá petarda. 2 gramy, takže poďme rovno na to. Voda nám fajne odteká. Ako ono sa to celé hýbe, neviem, či to je vidno na tom zábere, ale proste to celé odteká
Powerful Bulldog. Toto, dámy a páni, s týmto mám veľmi dobré skúsenosti. Toto má plastovú ucpávku, či sa to neponorí do vody. Dámy a páni, na to si dajte veľký pozor, pretože mne sa podarilo a nedopadlo to veľmi dobre, takže môžeme ísť na to. Horí? Jaj, aj voda ma odsákala, kámo. Ale to už bola dobrá rána, počúvaj ma, to už bola dobrá rána. No a dámy a páni, vrchol videa, ako vždy, Doom Boom 5G, 5G znamená 5 gramov, Classic Pyrotechnics, môžeme ísť na to. Tak môžem? Jasné, poď na to. Tak toto bola pecka. To bolo super. A ešte normálne z tých konárov kvapka. Čo ti dáva? Dobre, dámy a páni, sme na konci videa. Ja dúfam, že sa toto video páčilo. Ak áno, dajte like, odber a zvonče. Poďme dať 15 lajkov pre nové video a my sa vidíme pri akom ďalšom videu. Čaute!